Dom v obci Remenské Hamre v okrese Sobrance takmer zničil blesk. Rodinu zobudil asi hodinu po polnoci silný úder hromu. Majiteľ dom okamžite skontroloval. Nič podozrivé si však nevšimol. Rodina išla znovu spať, no asi po 20 minútach sa zobudila na praskanie ohňa. Do 15 minút boli pri požiari hasiči z Michaloviec a Sobraniec. To už horela celá strecha. Dostať sa k ohňu a uhásiť ho nebolo jednoduché. Ohniska boli v medzistrešnom a v tom kovalovom priestore, čiže bolo nutné vyrezávať jednotlivé otvory podľa termovizných kamery. Hasičom sťažoval prácu hustý dym. S dýchacími prístrojmi na tvárach sa snažili zničiť plamene, ktoré sa pod strechu dostali cez televíznu anténu. Tá pravdepodobne zafungovala na miesto chýbajúceho hromozvodu. Trčala nad hrebeň strechy a v podstate urobila zvod na strašnú konstrukciu. Oheň spôsobil na približne 10-ročnom rodinnom dome škody za viac ako 50 000 eur, v korunách 1,5 milióna. Vzducha prítomnosti majiteľa domu škody mohli byť oveľa väčšie. To vypínal všetky elektriky, takže nedošlo k poškodeniu alebo spätnej väzbe cez elektriku. Pri požiari sa nikto nezranil. 15 hasičov oheň hasilo viac ako 4 hodiny. S príchodom letných búrok upozorňujú na to, že investície do hromozvodov nie sú nikdy zbytočné. Hromozvod slúži na to, aby stiahol ten atmosférický výboj do zeme, samozrejme, keď je certifikovane urobený. Vladimír Bučko, televízia Markíza. O rozruch v obci Vojnatina nedaleko Sobraniec sa postaral vodič, ktorý nezvládol riadenie a narazil do plynomeru. Po náraze z neho začal silno unikať plyn. Vodič po nehode ušiel, okolo idúci sa báli k autu priblížiť. Unikajúci plyn ich poriadne vystrašil. Hasiči ho po príchode riedili prúdom vody, zastavili ho až pracovníci plynárni. Policajti už majiteľa auta našli, ten však tvrdí, že nešoféroval. Okolo idúci ľudia ho ale pravdepodobne usvedčia. Nehoda mohla dopadnúť oveľa horšie, ak by plyn vybuchol. Nedávne povodne poriadne preverili technickú, ale aj odbornú pripravenosť záchranárov na takéto extrémne situácie. Prax ukázala, že bez ťažkej techniky by boli záchranné práce na južnom zemplíne takmer nemožné. Na takomto člne by sa záchranári k ľuďom v zaplavených územiach dostali len veľmi ťažko. Veľmi často sa stáva, že dochádza k namotávaniu tých rastlinných zvyškov na vrtuľu lodných motorov. Rýchlu prepravu im malo umožniť vznášadlo. V znečistenej vode plnej ostrých predmetov, ale často aj ono uviazlo. Dochádzalo k pretrhnutiu tých duchových vankušov, ktoré sa museli následne vymeniť. Cez zatopené polia a lúky sa bezpečne dostal iba ťažký transportér. Záchranári ho využili pri evakuácii stovák ľudí. Počas transportu museli rátať aj s nečakanými udalosťami. Pracovníci Slovenského Červeného kríža ich učili, ako sa postarať o chorých evakuantov. Už je to cukrovkár, či je to človek s vysokým tlakom, alebo človek s chorým srdcom. A neskôr sa to môže vlastne ukázať na tom zhoršení toho stavu aj počas transportu. Hasiči pravidelne zasahujú aj pri hľadaní obetí zemplínskej šíravy. Na dnešnom cvičení sa sústredili práve na tieto záchranné práce. Zo zemplínskej šíravy Vladimír Bučko, televízia Markíza. Škodu za viac ako 500 000 eur spôsobil michalovskej firme nočný požiar. Oheň takmer úplne zničil jeden zo skladov. Požiar v ťažko dostupných budovách hasiči dostali pod kontrolu až po 2 hodinách. Plamene zachvátili sklad obalových materiálov okolo 2 nad ránom. K horiacej budove, ktorá bola plná papiera a plastov, mierili hasiči takmer z celého zemplína. Oheň rýchlo zničil asi 70% skladu a ohrozoval vedľajší, v ktorom boli hotové elektromotory. Hasiči ho ale pred ohňom zachránili. Ľudí odviedli do bezpečia. Požiar nepoškodil administratívne budovy a údajne nenarušil ani výrobu. Firma nechala príčiny požiaru vyšetriť. Bližšie informácie médiám neposkytla. Z Michaloviec, Vladimír Bučko, televízia Markíza. V obrovských plameňoch sa v noci ocitla budova skladu firmy z Michaloviec. Oheň napáchal škody za viac ako 500 000 eur. Požiar v ťažko dostupných budovách hasiči dostali pod kontrolu až po asi 2 hodinách intenzívneho hasenia. Plamene zachvátili sklad obalových materiálov okolo 2 nad ránom. Rozšírenie požiaru bolo veľmi rýchle, išlo predovšetkým o papier, plasty, obalový materiál. Hasiči prišli k požiaru asi do 10 minút. Oheň do ich príchodu stihol zničiť viac ako polovicu skladu. Ľudia z vedľajších budov museli do bezpečia. Oheň nikoho nezranil. Ľudia v tom sklade v tom čase žiadni neboli, takže evakuáciu nebolo nutné vykonávať. Plamene ohrozovali aj vedľajší sklad plný elektromotorov, ktoré firma vyrába. Hasiči budovu zachránili. Celkovo na tomto požiari zasahovalo 7 hasičských jednotiek, 36 príslušníkov na 11 hasičských automobiloch. Vedenie spoločnosti od skorých ranných hodín skúmalo príčiny požiaru. Pre médiá však žiadne informácie neposkytlo. Je možno, že popoludne niekedy, alebo sa nechcú tomu vyjadriť.
Požiar údajne výrobu nenarušil. Jeho príčinu upresní vyšetrovanie. Z Michaloviec, Vladimír Bučko, televízia Markíza.